Hrozná zima, sa priznám. Práve preto mám chuť nakupovať. Neviem ani prečo. Leni, poraď mi, prosím ťa. Ja presne viem prečo, pretože my v štúdiu máme Veroniku Mišíkovú, šéfredaktorku časopisu Tovar a predaj. Pekné dobré ráno. Dobré ráno, prajem. Tak sme si s Romanom povedali, že si spravíme taký prieskum práve s tebou, že Super. keď príde napríklad spotrebiteľ do obchodu, čo ho najviac zaujíma, keď si ide kupovať nejaký ten tovar? Áno, takže spotrebitelia tvrdia, že keď idú do obchodu, tak väčšinou majú jasný cieľ, prečo tam idú, takže majú nejaký dôvod, túžia po nejakej funkcii, ktorú si chcú naplniť, po nejakej potrebe. Takže to je jeden z dôvodov. Ďalej je to chuť výrobku. Ak majú na niečo chuť, tak idú a kúpia si to. Toto uvádzajú ako najdôležitejší dôvod, prečo chodia do obchodu. Ďalej je to potom kvalita výrobkov, na druhom mieste a na treťom mieste je cena. Ja som si vždy myslela, že práve tá cena vlastne spotrebiteľa láka, že čím je to lacnejší, tým je to lepšie a naopak ešte aj obal predáva. Áno, ja som si to myslela takisto a v podstate myslím si, že také verejné tajomstvo, že ľudia, keď vyplňajú prieskumy, tak trošku radi prikrašujú tie dôvody, prečo chodia nakupovať, alebo je to možné, že to je cena. Ja si myslím, že na Slovensku je táto ekonomická otázka stále veľmi aktuálna. Čiže je to v podstate chuť. Hej, áno, keď potom niečo potrebujem akože vyriešiť, tak idem do obchodu. Čiže hneď si to kúpim. Áno. Potom teda tá kvalita a cena, ale samozrejme už keď stojí ten spotrebiteľ pred tým regálom a vidí všetky tie výrobky, tak je to niekedy celkom ťažké sa zorientovať. Nám sa stále nejakým spôsobom vracia informácia. Áno, som zamrznutý. Ja sa ospravedlňujem, fakt naozaj zima, strašná zima. Vracia sa nám vždy taká nejaká informácia, že predsa len na Slovensku stále ešte platí staré, dobre, že cena čím lacnejšie, tým lepšie. Ako som vás, dievčatá, počúval, tak ty si hovorila teda, že to nie je celkom v tom poradí na prvom mieste, ale ako to je teda? No, ako sme si už povedali, bude to... My sme to už trošku riešili cestou, asi ako si sem prišiel. OK, dobre, takže už ste to spomenuli. My sme už povedali, že predsa len tie prieskumy sú samozrejme aktuálne, ale viete, proste aj ja keď vyplňam dotazník, tak radšej si tam napíšem, že sme lepší, že som trošku lepšie, ako som. Mám 1,86 m a som atraktívna blondína napríklad, keď sa to napríklad, presne. To si veľmi rada dávam. Ja to tiež robím, takže je to v pohode. Dobre, a ako vlastne uľahčíme spotrebiteľom tú orientáciu napríklad? Či už je to obal, cena, o tom, čo sme hovorili, ako sa lepšie zorientovať? Áno, ja si myslím, že teraz určite ste to aj vy všimli, teda keď už chodíte do tých obchodov a zrejme nakupujete ako všetci, tak ten obal je vlastne taký komunikačný materiál, ktorý nás navádza a radí nám, čo si vybrať. A v poslednej dobe sa na týchto obaloch častejšie zjavujú rôzne logá, obrázky a jednoducho takéto tie piktogramy, ktoré vlastne ako keby hovoria spotrebiteľom, že čo tento výrobok predstavuje, alebo tak by som to akože zhrnula. No a jedným z takých log, ak by som ho mohla spomenúť, je voľba spotrebiteľov najlepšia novinka. A vlastne je to taký marketingový program, v ktorom spotrebitelia volia najlepšie novinky, ktoré boli uvedené na trh za posledný rok. Je to konkrétne vždy od januára do jary ďalšieho roku. A vlastne, keď to tam ten človek vidí, tú voľbu spotrebiteľov, tak si povie, aha, nejaký iný spotrebiteľ si myslel o tomto výrobku, že je dobrý, tak asi to nebude úplne akože zlé. Logicky, keď si myslíš, že to je dobré. Pretože predsa len, keď niekto ako povie, že ako viete aj vy, keď niekto povie o niečom, že to je dobré, tak máte takú tendenciu tomu veriť. Dobre, no tak samozrejme, keď je to dôveryhodný zdroj. V tomto prípade ide o dôveryhodnosť zdroja. Dobre, takže táto súťaž bude prebiehať. My sa o nej dnes ešte porozprávame. Čiže ešte raz, ako sme spomenuli, je voľba spotrebiteľov najlepšia novinka. Takže ako sa do toho prihlásiť a dokedy, samozrejme, pokiaľ ste výrobca, o tom sa ešte porozprávame. Ďakujeme ti zatiaľ veľmi pekne. My ale zmeníme tému, ideme sa venovať Leni, áno? Ešte si priniesla aj také balíčky, ktoré môžeme venovať našim televíznym divákom. Teraz to budú 2 balíčky, ty si doniesla celkovo 3 a 2 teraz venujeme našim televíznym divákom. A jeden z nich získava Mária Šikutová z Bratislavy a druhý pôjde Veronike Vetrákovej do Rimavskej Soboty. Ďakujeme veľmi pekne. Sú tam potraviny, ale móda je zase druhá vec, no? No, nie len potraviny, sú tam aj všelijaké zaujímavé veci, napríklad aj do kúpeľne.